Zdravíme všetky hamburgerové deti. Máme tu krásny prázdninový deň na nahrávanie najnovšieho dielu. To, že sú prázdniny, neznamená, že politici spia, pretože čoraz viac hovoria o téme, ktorá nás a hlavne Roba absolútne baví, a to je téma minimálnej mzdy. Čo chystajú? Takže politici nespia a nespieme teda ani my. Musíme byť v strehu a sledovať, že čo chystajú, ale to, čo teraz chystajú, bolo v zásade nachystané už minulý rok minulou vládou. A tá vytvorila taký špeciálny vzorček, podľa ktorého sa budúci rok má zvýšiť minimálna mzda na 60% priemernej mzdy z minulého roka. Znie to tak extrémne zložito, ale keď si to prevedeme na reálne čísla, tak to znamená, že budúci rok by mala byť minimálna mzda 656 eur, čo ja rád používam to slovo rekordný, čo je rekordný nárast o skoro 13%. Pretože dnes je minimálna mzda 580 eur. A než sa pustíme do toho, čo s tým, čo to môže spôsobiť, tak možno taký rýchly prehľad toho, že aké sú štatistiky minimálnej mzdy, respektíve naše porovnanie s Európou. Lebo to je prvá vec, ktorá ľudí zaujíma, akú vysokú tú minimálnu mzdu máme. My sme si pripravili také noty, podľa čoho pôjdeme. A prvá téma je práve medzinárodné porovnanie. Takže, asi viete o tom, že na Slovensku sa zvyšovala minimálna mzda veľmi rýchlo. Také moje najobľúbenejšie porovnanie je, že minimálna mzda za posledných 7 rokov narastla o viac ako 70% a pritom priemerná mzda rastla polovičnou rýchlosťou a produktivita práce štvrtinovou rýchlosťou. Toto dáva taký akoby prvý obraz prehľad toho, že naozaj to tí politici preháňali. Ale čo je podľa mňa ešte lepšie porovnanie je, keď sa pozrieme na to, že akú časť tvorí minimálna mzda na priemernej mzde v rôznych krajinách. Keď sa pozrieme na toto porovnanie, tak za rok 2019 sme boli Slováci na druhom mieste. Na Slovensku to bolo okolo 48%. Teda minimálna mzda bola 48% priemernej mzdy. A čo je zaujímavé, že v tomto ukazovateli sa medzi poslednými rokmi pomerne rýchlo v úvodzovkách zlepšujeme. V roku 2013 tento podiel bol 41%. A ak všetko necháme tak, ak necháme v platnosti zákon, ktorý v súčasnosti platí, tak v budúci rok to bude 57%. A pre porovnanie, druhá krajina Európskej únie má ten podiel okolo 52%. Teda my, akoby sa dostaneme úplne na vrchol, dostaneme sa do stratosféry a podľa mňa budeme krajina s najväčším podielom minimálnej mzdy na priemernej mzde vo svete. Nám síce odfúklo scenár, ale my všetko máme tuto, takže nemáme problém pokračovať. Soros nám to všetko nadiktoval a máme to v hlavách. Ja myslím, že toto už sme viackrát rozoberali, to porovnanie. Skúsme sa pozrieť na také tri časté argumenty, že prečo tú minimálnu mzdu zvýšiť. Ten prvý argument je, že vlastne na Slovensku celkovo sú nízke mzdy, a hoci máme vysokú produktivitu, a práve tá minimálna mzda je spôsob, ako teda tie z nejakého dôvodu veľmi nízke mzdy alebo neprimerane nízke mzdy zodvihnúť. Na túto tému už sme mali viacero krátkych videok, ale ja si myslím, že určite sa to oplatí opakovať znova a znova, lebo ľudia neradi počúvajú, že ich mzda je taká, aká má byť. Ja som to práve už nesel opakovať, tak to opakujeme. Ich mzda je taká, aká má byť. Keď sa pozrieme aj na takú akéby agregátnu medzerannú štatistiku, tak je silná, silná korelácia medzi tým, aké sú mzdy v tej krajine a aká je tá miera produktivity. Teda ten vzťah je naozaj priamo umerný, že je tam silná korelácia, ale jednoducho v krajinách, kde sú vysoké mzdy, je aj vysoká produktivita práce, a na Slovensku máme nízke mzdy kvôli tomu, že tá produktivita práce tu nie je taká vysoká. Máme nejaké tri odvetvia, kde existuje nejaký ten gap medzi tým, akú produktivitu tí zamestnanci vytvoria a koľko dostanú na výplatných páskach. A to sú odvetvie poľnohospodárstva, stavebníctva a nejaké rekreácie, stravovania, hotelov a podobne. A všetci tak trošku tušíme, čo sa deje v týchto troch odvetviach, že tam tie mzdy chýbajú na výplatných páskach, ale dostávajú sa k tým zamestnancom v trošku inej forme, možno že vo forme tringeltov a najčastejšie vo forme nejakých obálok, ktoré sa dávajú tak trošku pomimo. Ľudia veľmi často spomínajú, že však ale ten slovenský zamestnanec vo Volkswagene vyrobí taký istý motor alebo také isté dvere ako ten nemecký zamestnanec, ktorý má, ja neviem, trojnásobnú mzdu alebo 2,5-násobnú mzdu oproti Slovákovi.
ale dôležitá pointa je, že nemeria sa to podľa tej najvýkonnejšej firmy, meria sa to podľa marginálnej firmy. To znamená, že slovenskú produktivitu nemôžeme merať podľa chlapíka za pasom vo Volkswagene, ale musíme ju merať podľa dodávateľa v nejakej kablikárne v Rožňave, takisto ju musíme merať podľa produktivity v službách, ktorá je oveľa nižšia, alebo podľa produktivity v štátnej správe. To je to, čo nám ten priemer ťaha nižšie. Ja možno, že sa zopakujem takú jednu štatistiku. Na Slovensku máme 2/3 firiem, ktoré sú jednoducho extrémne nízkoproduktívne, zamestnávajú väčšinou ľudí a sú to tie firmy, väčšina ľudí tam kedy pracuje a sú to zároveň tie firmy, ktoré naozaj majú problémy so ziskovosťou. A to nehovoríme iba my, ale na toto upozorňujú rôzne papery a IFP a podobne. Druhý argument, ktorý sa používa, je podpora spotreby. Vyššia minimálna mzda, viac peňazí v peňaženke ľudí, ľudia si budú môcť viac kúpiť a ekonomika porastie. Ono na prvé počutie to znie ako perpetuum mobile a skutočne ono to perpetuum mobile je, pretože takto jednoducho ekonomika nefunguje. Ty si mal, Robo, taký krásny komentár o tom, že či je ťažké spotrebovať alebo vyrábať a ja vždy rád pripomeniem. Vždy rád pripomeniem, že ja som už úplne zabudol, že čo som tam písal. Ale bolo to asi niečo v tom zmysle, že spotrebovať nie je problém, že spotrebovať dokážu prakticky všetky národy, všetky spoločnosti vo svete. Aj v Afrike by vedeli extrémne veľa spotrebovať, ale to, čo im chýba, je práve tá produktivita, tá schopnosť tvoriť hodnoty z niečoho. A jednoducho, niektorí hovoria, že to je taký začarovaný kruh, že nevieme, čo vytvára tú hodnotu. To ľudia spotrebovajú alebo vyrábajú, ale stačí sa na to pozrieť tak jednoducho, že keď som na nejakom opustenom ostrove a jednoducho nič nevyprodukujem, tak tá moja spotreba alebo potenciálna spotreba je jednoducho úplne zbytočná. Je, že najprv musí byť vždy tá výroba, niečo musím vytvoriť, aby som mohol spotrebovať. Ja povedám, keď vyplaví Robinson a Crusoe, tak on je schopný spotrebovať čokoľvek, ale nemá to. Ale ešte také dobré možno priuvranie, že oveľa jednoduchšie veci zjesť, ako ich uvariť. Ale podľa mňa tá súčasná situácia je peknou ilustráciou nezmyselnosti tohto prístupu k spotrebe, lebo teraz sa nad tým zamyslím, akože reštaurácie, hotely, my im donútime ich dať vyššiu minimálnu mzdu. A akým spôsobom teraz to tí, ktorí nemajú hostí, majú problém, proste, že majú obrovský výpadok a to, že budú teraz platiť vyššie mzdy, akým spôsobom podporiť tú spotrebu? Akože, ako to pomôže tým reštauráciám, že budú viac platiť zamestnancov? Že tí ľudia nebudú do reštaurácií teraz chodiť viac kvôli tomu, že majú vyššie výplaty, ale to bude závisieť úplne od externých faktorov. Čiže možno aj táto situácia je takou dobrou ukážkou. To je ako keby tá druhá časť argumentu, že to nie je len nejaké by z toho pohľadu teórie a ekonomiky akože hlúposť, ale ono ani empiricky to nemusí platiť, lebo vy keď zvýšite minimálnu mzdu a jednoducho minimálna mzda má nejaké nezamýšľané dôsledky, o ktorých sa budeme rozprávať a o ktorých určite všetci poslucháči vedia, tak sa môže stať, že jednoducho zvýšite nezamestnanosť a tá spotreba v tej ekonomike ešte bude nižšia, lebo keď je človek nezamestnaný, tak logicky má nižšiu spotrebu, ako keď je zamestnaný a má nejakú povedzme nižšiu mzdu. Takže ono to akéby ani empiricky nemusí dávať zmysel. A teraz, že či dáva to zmysel, nedáva to zmysel, to záleží na tom, aké veľké negatívne dopady má minimálna mzda na zamestnanosť. A to je veľká otázka. Chcem tam čo povedať? To ja už prechádzam k tretímu argumentu, tak nemáme noty, tak sa strácame trošku. Sme rýchli. Tretí argument, ale to podľa mňa pekne nadväzuje, je, že ale však existujú nejaké ekonomické štúdie, tam profesor Ching-Chong, proste tam profesor taký onaký na takej univerzite prišiel na to, že ten efekt minimálnej mzdy nebol, alebo je minimálny, alebo za takých onakých podmienok. Zase, k tomuto, dokonca ty máš aj paper, ak si dobre... Alebo... Nemám ja paper, ale... Ani analýzku, ale... Z okolností IFP dalo na Facebook post, kde dalo také odporúčanie, že by sa podľa nich mala zmraziť výška minimálnej mzdy, lebo časy sú ťažké, blablabla, a to isté zase, čo hovoríme aj my. Dali tam odkaz na jednu štúdiu, na takú metaštúdiu, ktorá sa pozerala na veľké množstvo štúdií a urobila vlastne nejaký jeden záver. A oni v tom komentári napísali, že tá štúdia hovorí o tom, že minimálna mzda má mierny negatívny vplyv na zamestnanosť. A teraz, keď som si tú štúdiu otvoril a prečítal si, čo tam je napísané, tak áno, skutočne ona opovedala, že taký ten priemer toho, na čom sa zhodujú všetky tie štúdie, je, že minimálna mzda alebo vzťah medzi zamestnanosťou a minimálnou mzdou je niekde na úrovni 0,066. To je elasticita vplyvu minimálnej mzdy na zamestnanosť. To je také akoby trošku zložité, ale veľmi v jednoduchosti. Ak zvýšite minimálnu mzdu o 10%, tak to spôsobí pokles zamestnanosti o 0,62%. Pol percenta. V zásade pol percenta. A teraz, čo to znamená pre Slovensko?
Pre Slovensko to znamená, že stratíme nejakých 15-16 tisíc pracovných miest a zvýšime minimálnu mzdu o 10%. A my vieme, že napríklad minulý rok sme ju zvýšili o nejakých 11,5%. Takže podľa tejto štúdie, ktorá hovorí, že ten vplyv minimálnej mzdy je mierne negatívny, sme stratili 15 tisíc pracovných miest behom jedného roka, čo podľa mňa keby strašidelný efekt, že keby tu teraz, neviem, to by sa rovnalo nejakým dvom automobilkám, keby sa zatvorili 15 tisíc ľudí. Takže keby tu teraz zatvorili dve automobilky, predstavte si, čo by robila vláda, ako by sa snažila tie pracovné miesta zachrániť. Ale tým, že to bolo akoby skryté za ten nezamýšľaný dôsledok minimálnej mzdy, tak jednoducho tento efekt nikto neriešil a zase ho spôsobili politici. A teraz si ho môžeme prenásobiť. Hovorím, za posledných 7 rokov tu narastá minimálna mzda o 70%. A teraz čo? Keď my nasobíme tých 15 tisíc krát 7, to je nejakých 100 tisíc ľudí. A to by inak mimochodom sa zásade plus minus rovnalo počtu ľudí, ktorí boli disponibilní nezamestnaní v januári tohto roku. Hej, tam sme mali nejakých 130 tisíc ľudí. Takže my sme možno, že kľudne mohli mať nezamestnanosť na úrovni ako Česká republika, nejaké 2-3%, keby sme za posledných 7 rokov extrémne nezvyšovali minimálnu mzdu. Teraz som rozprával dlho, chcem niečo povedať, alebo ja som chcel len takú prúbitku, že stokrát nič zabilo vola. Ale možno len dodám to, že väčšinou tejto štúdie, keď začnete sa pozerať na tú metodológiu, tak tam môžete nájsť nejaké problémy alebo niečo, čo nejde aplikovať na Slovensku. Ja by som možno na Slovensku povedal, že tým, že napríklad v štátnej správe je veľmi vysoká priemerná mzda, že minimálna mzda, keby sme ju porovnali s priemernou mzdou v súkromnom sektore, tak tie skoky sú ešte vyššie, že to ešte možno nie 10%, ale je to povedzme 14 alebo 15%, pretože tá mzda v súkromnom sektore rastla pomalšie a súkromný sektor je ten, ktorý je citlivý na tú minimálnu mzdu, nie tabuľkové platy v štátnej správe. Ale ja sa na sekundu vrátim k tej štúdii, lebo vlastne to všetko, čo som povedal, bol taký predhovor, k čomu som sa chcel dostať, trošku dlhší predhovor. Ja som si tú štúdiu ešte prečítal a ona áno, tvrdí toto, že ten hromadný alebo ten spriemerovaný vplyv je takýto relatívne malý, hej, môžeme myslieť, že pre nás je veľký, ale oni v tej metaštúdii urobili takú vec, že oni sa pozerali na to, ako tie jednotlivé štúdie, v akých podmienkach skúmali ten vplyv minimálnej mzdy. A rozdielili tie štúdie na zase na také dve skupinky. Jedna tá skupinka hovorila o tom, že, alebo boli tie štúdie, ktoré sa pozerali na minimálnu mzdu vtedy, keď ten náraz minimálnej mzdy bol veľký, keď jednoducho sa tí ľudia pozerali na nezamestnanosť nízkoproduktívnych ľudí, to znamená ľudí bez skúsenosti alebo ľudí, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní, keď sa pozerali na nejaký formálny trh práce, teda nie na šedú a čiernu ekonomiku, a odhalili takú vec, že tie štúdie, ktoré sa pozerali práve na to, na tie časti ekonomiky alebo na tie podmienky, kde by sme aj predpokladali väčší negatívny vplyv minimálnej mzdy, tak tam naozaj častejšie nachádzali tie negatívne dôsledky. Čo to všetko má keby znamenať, aby som to zhrnul, že my sa na tie štúdie nemôžeme pozerať tak keby zhora, že všetky sú nejaké rovnaké, ale sú niektoré štúdie, ktoré skúmajú skôr to prostredie, kde by sme ani neočakávali veľký negatívny vplyv minimálnej mzdy. A potom sa môže stať, že tí autori ani skutočne žiadny negatívny vplyv nenajdu. Hej? Keď skúmate vplyv, ja neviem, minimálnej mzdy, napríklad to nejaký západoslovenský región, kde je vysoká priemerná mzda, kde jednoducho tá minimálna mzda nemá také negatíva, tak ani nenájdete žiadne negatívne vplyvy. Teraz si mal úplne záťah proste na jeden nádych. A ja možno len poviem tak, že ono ešte do toho sa mieša aj kopec skreslených faktov. Napríklad teraz možno ste zachytili, že Nemecko dvíha minimálnu mzdu v krízových časoch a teda Nemci sú najgeniálnejší a oni najlepšie vedia, čo robiť kedy. Tak preto vlastne aj my by sme možno mohli zvyhnúť, keď dvíhajú Nemci. A tam zaznelo také, že dvíhajú o 12%, ale ty si to napríklad pozeral. A toto je jeden z tých skreslených faktov, kde to vlastne nie je žiadnych 12%, ale v skutočnosti to bolo koľko? No, je to 12%, je to taká keby polopravda, ale je to 12% do roku 2022 a nie do začiatku, ale do júla. Teda inými slovami, oni idú zvýšiť za 2,5 roka minimálnu mzdu o toľko, o koľko sa zvýšila na Slovensku vlastne za minulý rok. Teda nejde o žiadne radikálne zvýšenie minimálnej mzdy. Plus musím povedať, na začiatku, čo som hovoril o tom ukazovateli, že akú časť tvorí minimálna mzda na priemernej mzde, že to je to dôležité, tak v Nemecku je to 36%. Ešte raz opakujem, na Slovensku je to už 49-48%, a ak by prešiel tento zákon, ktorý je v súčasnosti platný, alebo keby sa aplikoval, tak by to bolo 57%. Teda tí Nemci, aké by v skutočnosti majú veľmi, veľmi nízku minimálnu mzdu a celé to zvýšenie, ktoré teraz sa ide diať, tak bude rozdelené na 4 fázy a hovorím, bude to trvať 2 roky. Čiže keby sme sekli našu minimálnu mzdu o 40% dole, tak potom sa môžeme začať porovnávať si tie dobiehačky. Ale nebáme sa toľko o Nemecku, poďme konečne na Slovensko.
pozrieme sa normálne na čísla, čo to minimálna mzda bude znamenať. A my sme si to prepočítali pre špecifický sektor, to sú reštaurácie a ubytovanie. Viacerých dôvodov. Za prvé, samozrejme, cez COVID krízu najviac zasiahnutý sektor, najväčšie výpadky. Za druhé, priemerná mzda v tomto sektore je veľmi blízko minimálnej mzdy. Minimálna mzda je aktuálne 580 eur. Priemerná mzda podľa staťaku v prvom kvartáli 2020 v tomto sektore bola nejakých 594 eur. Čiže tesne nad minimálkou. A po tretie, je to odvetvie, kde sa veľa robí v neštandardných časoch. To znamená, najviac v reštauráciách, v baroch, v hoteloch sa robí cez víkendy, robí sa večer do 10. do 12. aj dlhšie niekedy, robí sa samozrejme cez sviatky, lebo vtedy je najviac ľudí a podobne. Čiže túto veľkú rolu hrajú aj tie príplatky, ktoré sú na minimálnu mzdu naviazané. Čiže je to taký dvojitý úder. No a keď si to prerátame, že vezmeme si modelového zamestnanca v reštaurácii, nemá žiadne nadčasy, lebo je kríza, ale robí nejaké soboty, robí nedele, nie všetky, lebo zase sa striedajú, ich tam viac. Čiže povedzme, že polovicu soboty, polovicu nedeli, robí každý sviatok a cez tie víkendy potiahne 2 hodiny aj nočnú, že od 10. do 12. Tak mzdový náklad na takéhoto zamestnanca je v súčasnosti 1035 eur mesačne s príplatkami. Od 1. januára náklad na takéhoto zamestnanca stúpne o 135 eur na 1170 eur, čo je náraz o 13%, doslova z večera do rána, tak povediac. A teraz si vezmite, že máte reštauráciu alebo nejaký penzioník, kde máte 10 takýchto zamestnancov. Mesačne to znamená náraz o 1350 eur. A keď si to prerátate, ja neviem, na porcie halušiek, že halušky bez DPH stojí 5 eur, je tam 100% obchodná prírážka, čo je taký štandard asi, takže 2,50 z jednej porcie, tak ten reštauratér musí za mesiac predať o 540 porcií halušiek viac, aby vôbec dokázal pokryť tieto zvýšené náklady. Alebo teda adekvátne zvýšiť cenu tých halušiek, čo samozrejme je otázne, že či za súčasnej situácie nebudú potom radšej ľudia sedieť doma a vykašľať sa na celé halušky. Čiže to je taká ilustrácia, že to je skutočne akože tá reštaurácia a ten sektor, ktorý je najviac zasiahnutý, musí drasticky poskočiť v tej svojej výkonnosti, aby dokázal neprepúšťať. A to je také paradoxné, lebo teraz my odpovedáme novinárov na otázky, že ako teda sa majú zmeniť rekreačné poukazy, ako ideme nejak špeciálne dotovať tieto sektory, ktoré boli zasiahnuté, či im dáme nejakú inú DPHčku, že na jednej strane jednoducho ten štát extrémne ide zvyšiť náklady, a na druhej strane sa snažím nejak pomôcť. Hej? A pritom, aké by správna cesta je to proste jednoducho nechať a... Ty si krásne premostil, ja neverím. Ja neverím, že premostil do záveru, ktorý je vždy najdôležitejší. Záver, veď ešte máme kopu argumentov, ja som všetko ešte nedal. Tak dáme bonusový materiál, spustí. Regionálne rozdiely, preboha, úplná tragédia na Slovensku najväčšie. Tu máme jednoducho, je to dlhodobý problém. Máme veľký problém s dlhodobo nezamestnanými. Na Slovensku je druhé v Európskej únii v podieli dlhodobo nezamestnaných. My sme medzi krajinami ako Taliansko, Grécko. A naši susedia Česká republika, Polsko, Maďarsko majú polovičné hodnoty dlhodobo nezamestnaných. Máme veľký problém s nezamestnanosťou nevzdelaných ľudí. Aj u nás tretina ľudí, ktorí majú iba základné vzdelanie, nemajú prácu. To sme prví Európskej únii. Takže my sme akoby naozaj prostredie, ktoré je extrémne náchylné na minimálnu mzdu, kde aj tí teoretici a empirici predpokladajú, že minimálna mzda má najväčšie negatívne dopady a my tu jednoducho úplne sa ideme odstreliť na Mars z vyšovanie minimálnej mzdy. Už môžem záver? Či ešte máš argumenty? No, daj. Záver je taký, že čo s tým, samozrejme? A už ešte máme, ešte môžeme záver. Ja čo s tým? Dobre, to je záver. Presne tak, záver je, že čo s tým? Čo s tým? Asi ste už začali, trošku sa hovorí o takom, že zmrazovanie minimálnej mzdy. Čo je teda, asi nemyslia tým úplne zmrazenie na 580 eur, skôr sa hovorí, že aby toto šestko začínalo. Ja si myslím, že to je 580. My si samozrejme myslíme, že 580... A mali by to aj urobiť, že to nie je, že teraz nejaké čase materie... Urobte to. O 20 eur hore. Keď to by začína šestko, tragédia, hej? A to akože hovorím, nehovorím iba mi, IFP teraz zverejnilo ich blog, kde hovoria zmraziť. Minulý rok sa už na tom zhodovali, ja neviem, centrálna banka hovorila, že minimálnu mzdu máme vysokú. Bývalý minister financií Kažimír hovoril, že ježiš, on by tu minimálnu mzdu už nezvyšoval, keď už nebol vo vláde. Ja neviem, dôležitý think tank Ines hovoril nezvyšovať. Proste jednoducho všetci hovoria, ešte ja z SBAčka, Small Business Agency hovorila, že ty vole, minimálna mzda je problém, nezvyšujte to. Jednoducho, na tom sa už dneska všetci zhodnú. A to ešte neprišla táto kríza. Čiže zmraziť, druhá vec, odrezať od toho tie príplatky, pretože to ešte znásobuje efekt tej minimálnej mzdy, hlavne v takých odvetiach, kde tie príplatky sú dôležité.
My máme radi tému regionalizovať. Jednoducho minimálna mzda v Prešovskom kraji, v niektorých okresoch tam, ktorá sa čoraz bližšie blíži mediánu a teraz teda podľa mňa zásadným spôsobom skočí smerom k mediánu. Čiže nad 70%, 75, 76%. 180, čiže keď to skočí na 656, tak šialené, akože šialené čísla. Bude to ďalší posun mene. Čiže regionalizácia. V posledných rokoch sa zdvojnásobil počet ľudí, ktorí poberajú minimálnu mzdu v týchto okresoch. Tam už akoby viac ako 10% ľudí poberá minimálnu mzdu, hej, že to je akoby šialená nivelizácia miest. Napriek tomu, že celkovo mzdy rastú, produktivita rastie, tak tá minimálna mzda dobieha tých ľudí a postupne im dýcha na krk. A teraz, keď skočí veľkým skokom, tak vlastne aj vzhľadom k tomu, že veľkopravdepodobne bude kríza, tak jednoducho preskočí nemalú skupinu ľudí, ktorí už dnes sú presne na hrane. No ale ešte máme špeciálne opatrenie. A to je odpočítateľná odvodová položka. Kedysi sme tu mali, nie je to tak dávno, odpočítateľnú odvodovú položku na zdravotné poistenie, ktorá vlastne pre tých nízkopríjmových ako keby znižovala platené odvody a zvyšovala im čistý príjem, bez toho, aby zvyšila náklady zamestnávateľa. Ona pomaličky odhnila, tak ako stúpala minimálna mzda a nestúpala táto odpočítateľná odvodová položka. My tvrdíme, že toto by malo byť spravené na sociálne odvody, nie na zdravotné poistenie, pretože v sociálnych odvodoch je väčší priestor a zároveň to nebude kopať dieru v zdravotníctve, ale pekne v sociálnej poisťovni, nech si to tam sanuje, pretože medzi tými fondami je aj tak bordel. To znamená, sme samozrejme za to, aby čisté mzdy ľudí rástli a aby rástli hlavne tým nízkopríjmovým. A to zároveň aj zniží mzdové náklady tých zamestnávateľov, takže budú tak motivovať viacej zamestnávateľov, aký by mal výhody na všetky strany. Ako to nastavíte, samozrejme ideálne to nastaviť takto, aby sa podporilo aj zamestnávanie, aj čistá mzda zamestnancov a napríklad financovať to z 13 dôchodkov. My sa tu bavíme o tom, že budú 13 dôchodky počas krízy, ktoré spôsobia obrovskú dieru v sociálnej poistení. Pričom ako dôchodcovia, povedzme si na rovinu, nie sú tá najviac ohrozená skupina. To práve títo nízkopríjmoví ľudia s nestabilnými zamestnaniami môžu mať najväčšie problémy. Ktorý mimochodom posledné roky extrémne rýchlo narastlo zdanenie. Že tí ľudia ešte pred 5 rokmi platili z celkovej ceny práce nejakých 29% na daniach a odvodoch. A tento rok je to už skoro 40%. Teda tam akoby o 1/3 zrastla miera zdanenia týchto ľudí. Takže vidíte, aj Inés je za to, aby sa ľudia mali lepšie. Všetci ľudia. Všetci ľudia a s týmto sa s vami asi rozlúčime. Okrem toho teda, že nám dokumento budete písať o to, aby sme išli robiť za minimálku. Ale okrem toho samozrejme zdieľajte, lajkujte a držíme si všetci palce, aby to dobre dopadlo. Lebo problém nebude rastúca chudoba s nízkymi mzdami, ale nepracujúca chudoba, ktorá nemá ani šancu si nájsť prácu. S nízkymi dávkami. Tak. Majte sa. Čauko.